Tak zdravím vás opäť, moji milí diváci, poslucháči, maminky aj nemaminky, všetci, ktorí ma sledujete. Dúfam, že ma aj dobre počuť. A toto video je vlastne pokračovanie to predchádzajúceho, pretože som minule nestihla dokončiť. Zobudil sa mi synček, tak idem dneska vám vlastne ozrejmiť situáciu. Najprv vám chcem povedať, samozrejme, že ak sa vám tie videá moje páčia a vidíte v nich zmysel, tak mi dávajte samozrejme prsty hore alebo dole, podľa toho, ako chcete, pretože týmto spôsobom vlastne pomáhate, aby aj ostatní sa o tomto dozvedeli. Pre tých, ktorí si toto video zapli prvýkrát a nevedia o mne, tak sa predstavím najprv. Volám sa Tatiana, mám 45 rokov a som maminka, samozrejme, ako aj ostatné, pretože v živote máme vždy viacej rolí a byť maminkou je jedna z nich pre mňa. Tá rola pre mňa je veľmi dôležitá, v podstate ako každá, ale tým, že mám v posledných rokoch sa viacej starám o malé deti, moje deti, tak vlastne toto je moja v podstate prvorada úloha. Ale už pomaly z toho vyliezam a už by som chcela hrať aj inú rolu v živote. V predchádzajúcom videu som spomínala a hlavne som vám chcela ozrejmiť problém strachu. A možno som to nezačala úplne od základov, ale to bolo moje prvé video, takže sa ešte len učím. Ale dnes by som vám chcela najprv porozprávať o strachu, ako o tom, čo to je. Čiže strach je jedna z emócií, ktorý v živote máme spolu s hnevom, spolu s smutkom, spolu s radosťou a tak ďalej. Čiže strach v podstate máme všetci zakodovaný už na genetickej úrovni. Veľmi rada počúvam rôznych špecialistov na túto tému a na základe ich vyjadrení a ich štúdií sa vlastne odvíja aj toto všetko, čo vám teraz poviem. A jedným z takých odborníkov, lekárov, ktorých veľmi rada sledujem, je pán doktor Rádkin Honzák. On je psychiatr český, veľmi pán v rokoch už, ale jeho videá vždy sú zábavné, ale zároveň aj poučné. A on veľmi dobre popisuje na vedeckej úrovni, čo je to strach. No, on spomína o takej mandlovidnej žľaze v hlave, ako máme v mozgu. Amygdala sa to volá, ale nebudem vám to tu rozpisovať úplne podrobne, odborne, pretože ja nie som lekár vyštudovaný, takže vám nebudem tuto hovoriť lekárskú tematiku. Chcem, aby tieto videá boli hlavne zrozumiteľne pre bežnú populáciu ľudí. Takže strach. Ale kto chce, môže si pozrieť pána doktora, stačí si zadať jeho meno do vyhľadávača a hneď vám to nájde a môžem vám odporučiť veľmi, veľmi dobre. On rozpráva o našej psychike a o tom, čo všetko nám to spôsobuje v živote. Takže strach. Strach je v podstate asi tá prvá emócia, ktorú zažívame v živote.
strach o život, najprv vlastný, pretože keď sa narodíme, tak potrebujeme prežiť. Čiže strach je vlastne to, pokiaľ zažíva to malé babätko, pokiaľ sa necíti bezpečne v tom okolí, kde sa narodí a kde sa vlastne vyvíja. Takže to je prvý strach, pretože na to, aby začalo vnímať nejaký hnev, tak musí sa mu nedostaviť niečo, čo to dieťatko vyžaduje a dlhodobo. Pretože keď si dieťatko pýta od mamy jesť a mama mu to dá, tak vlastne nemá sa prečo hnevať. Trošku chvíľu sa pohneva, ale dostane najesť a je spokojné a môže pokračovať v činnosti, ktoré robí. Alebo teda záleží od veku toho dieťatka. Hej. Buď to dieťatko spinká, alebo sa potom už hrá a následne a už potom prichádza aj tá radosť. A hnev takisto, pokiaľ už sa mu začína odopierať niečo, čo ono chce. Takže strach je naša prvá emócia, by som povedala. Ja to tak vnímam. A strach je vlastne prirodzený, pretože strach je pre nás veľmi dôležitý. Ľudia, čo nemajú strach, vlastne oni nie sú zdraví, pretože strach pre nás má slúžiť ako pre našu ochranu, pretože keď sa nebojíme, tak si môžeme veľmi ublížiť. Napríklad malé dieťa možno až taký strach nemá, pokiaľ má tú maminku na blízku a všetko mu je dopriaté, čo ono potrebuje, tak vlastne sa nebojí a preto je odvážne a lezie všade a ešte nevie, čo sa mu môže udiať vlastne v živote, keď urobí to alebo ono. Čiže ten strach vlastne sa pridruží, až keď sa mu niečo stane. Hej. Pokiaľ lezie niekde a spadne, tak potom sa začne báť a zistí, čo to je strach. Ale najprv to dieťatko, pokiaľ ešte samo nezažije všetky tieto emócie, tak ja som aj na počítači, tak mi tu trošku blíka. Takže v prvom rade to dieťatko ten strach zažíva od svojej maminky, ale to na podvedomej úrovni. A to môžem tvrdiť úplne na 100%, pretože v mojom živote ten strach bohužiaľ zohral veľmi špatnú úlohu pri tehotenstve s mojou dcérou. A ako som vám spomínala v prvom videu, tí, čo si neviete, o čom hovorím, tak si to pozrite. A ako hovorím, ten strach u mňa urobil veľmi veľa škody, pretože sa mi dieťa narodilo vlastne postihnuté. A to už dneska viem s odstupom času povedať, že naozaj tie stavy a to, že sa narodila chora, aj tie predtým moje nevydarené tehotenstvo, ako som spomínala, to všetko spôsobil strach. Pretože strach, pokiaľ je zdravý, tak nám má slúžiť a nie nám ubližovať. Ako sa hovorí, strach je zlý pán, ale dobrý sluha, alebo naopak. Takže zdravý strach je vždy dobrý a je potrebný, pretože bez strachu by sme naozaj tam skočili z mrakodrapu alebo sa rozbili alebo vyšli do nejakých vecí, ktoré by nám naozaj ublížili. Čiže ten strach máme v sebe zakodovaný a to máme aj od predchádzajúcich našich predkov. Máme to vlastne zakodované v DNA práve kvôli tomu, aby nás to chránilo. Aby sme si nenarobili znovu problémy, ktoré už predchádzajúce generácie prežili a my už by sme nemuseli toto zažiť, aby sme sa mohli posunúť ďalej.
v živote a vlastne s tým, že ja už mám tie skúsenosti také, aké mám a zrejme u mňa ten strach bol potlačený môjim životom, pretože, ako som už spomínala v predchádzajúcom videu, so zvýšením sebavedomia ti rastie ego. A pokiaľ ti narastie ego do veľmi veľkých výšin, tak samozrejme sa stráca ten strach. Alebo respektíve ho potláčame, pretože tu už prichádza do úvahy naša hlava, rozum, ktorý si za tie roky niečo zažijeme, niečo vyskúšame, na niečo prídeme a pokiaľ sa nám dlhodobo darí a máme pocit, že sme naozaj, ako sa hovorí, že človek je na vrchole potravinového reťazca a myslím si, že my sme tí, ktorí rozhodujeme a určujeme o tom, čo má byť a čo nemá byť. A zabudáme na to hore a pokiaľ tí, čo sú veriaci, tak viete, o čom hovorím. A tí, čo nie sú veriaci, tak to berte ako, že vesmír nami riadi, pretože tak či tak máme tam slnko, hviezdy, mesiac a iné planéty, ktoré nás ovplyvňujú. A je to už dokázané vedecky. Vieme, že sú fáze mesiaca, ktoré nás ovplyvňujú aj fyzicky dokonca. A senzitívnejší ľudia to všetko veľmi vnímajú a pociťujú. Takže, ako sa hovorí, naozaj aj lekári, keď už napríklad urobia všetko, čo je v ich silách, ale potom povedia, že teraz je to už nie v našich rukách. Čiže aj oni, aj keď vedia, že ich vedomosti, ich skúsenosti naozaj vedia robiť zázraky niekedy, ale sú situácie, kedy bohužiaľ oni sú tiež prikrátky na takéto veci. A vtedy máme už len jedinú možnosť. Buď sa zmieriť so situáciou a prijať to ako fakt, že proste je to tak, ako to je. Alebo môžeme skúsiť bojovať, ale na ten boj, na to treba naozaj veľa síl. A to ja už po tých mojich skúsenostiach s dcérou veľmi dobre viem, pretože tiež som bola hrdinka. Tiež som si myslela, že dokážem aj nemožné, pretože to ego u mňa narastlo do naozaj veľmi veľkých výšin a zrejme pán Božko potreboval, aby som sa trošku, ako hovorí, ukludnila a sadla si na rých s prepáčením. A aby som pochopila, že ja nie som Pán Boh a ja nemôžem rozhodovať o živote a smrti naozaj. Ani o zdraví toho dieťaťa. My máme moc, samozrejme, určitú. A tú moc, ako som hovorila, máme vtedy, pokiaľ si uvedomujeme, že ako naše činy a rozhodnutia ovplyvňujú aj tie nenarodené deti. A tu by som sa chcela pozastaviť hlavne maminkám, ktorí sa snažia o babätko a nevedia otehotnieť. Alebo respektíve otehotnejú, ale o to babätko prídu ešte pred narodením. Že to všetko spôsobuje ich strach. A tu by som sa chcela pozastaviť nad tým, ako strach ovplyvňuje naše telo na fyzickej úrovni. Trošku vám to porozprávam
aby ste tomu rozumeli, ale to bude neúplne ako vedecky a odborne, ale poviem vám to laicky. Ako to ja chápem, ja som samozrejme všetky tie veci naštudovala z odborných článkov a z odborných videí rôznych lekárov a rôznych aj všelijakých guru samozrejme som počúvala, pretože v tom čase, keď dcera žila, tak som na nič iné nemyslela, len na to, ako ju zachrániť. A preto som sa do tejto témy vrhla úplne na 200%. To bola jediná vec, ktorá ma vtedy zaujímala v živote. Takže trošku, keď si na to spomínam, tak je to také pre mňa dosť citlivé. A to som vám chcela povedať, že vlastne ten strach, pokiaľ už patologicky, samozrejme nie je ten zdravý strach, ale patologický strach, a v podstate aj každý strach, to záleží od intenzity tej udalosti, situácie, v ktorej sme a samozrejme dĺžky tej situácie. Každý strach u nás blokuje také fyziologické vlastnosti ako funkcie orgánov, pretože strach pre telo znamená stres. A pokiaľ sme v strese, tak aj u zverí sa to tak vlastne robí. No, my sme ako tvory fyziologické zvery, čiže u nás to funguje na rovnakom princípe. A pokiaľ napríklad nejaká laň ju naháňa nejaký, ja neviem, vlk alebo lev alebo ešte iné zviera, tak to zviera, tá laň zažíva vlastne enormný strach a samozrejme stres. A na to, aby sa tá laň zachránila, aby utekla, tak potrebuje, aby sa zmobilizovali všetky síly, ktoré v tele má. To znamená, že všetká energia zo všetkých procesov v tele, ako sú trávenie, ako je regenerácia, obnovenie tela, ako je aj napríklad vyživovanie toho plodu, ak je laň tehotná, tak sa to všetko zastavuje. A vlastne všetká energia, ktorá v tele vzniká, prúdi do svalov. Na to je zase samozrejme hormón adrenalín. Ten nám stupne, telo nám vlastne vyvolá ten hormón adrenalín, ktorý naženie všetku krv a všetku energiu, všetky sily do svalov, aby tá laň utekala, aby sa zachránila. A ako hovorí pán doktor Honzák, Radkin Honzák, že aj iní teda odborníci, že existujú 3 druhy reakcie na strach a na stres. A môžeme buď utekať, alebo sa biť, alebo ešte je tretia vlastnosť, to je zamri. A záleží od toho, v akej kondícii si a z akej vlastne nebezpečenstvo pred tebou je a podľa toho sa my rozhodujeme, buď teda utekáme, napríklad môžeme vyliezť na stromy ľudia, alebo sa bijeme, pokiaľ ten nepriateľ alebo tá nebezpečenstvo je, alebo teda my vyhodnotíme, že je slabšie ako sme my a vieme sa ubrániť. Čo je nie vždy vlastne adekvátne tomu riziku, pretože my nevieme naozaj, aký nepriateľ stojí pred nami a môžeme ísť do útoku ako na svoju obranu. To je veľmi teraz vidieť aj na tých udalostiach, ktoré sa dejú vo svete, že je agresor, ktorý napadol krajinu a tí ľudia išli do útoku, aby sa ubránili. A tiež to nevždy dopadne dobre, pretože je kopec mŕtvych na obidvoch stranách. Takže pokiaľ vyhodnotíme, že útek je lepší, tak utekáme.
alebo potom sa ideme biť, alebo ešte vieme urobiť zo seba mŕtvého, ako to robia zvery, že sa ako zamri, je to pozícia zamri a vieme takýmto spôsobom sa ako keby uchrániť, že urobíme zo seba buď teda toho slabšieho supera, aby ten, no pokiaľ je to samozrejme človek, ale tiež je to taká ako pasívna pozícia, nevždy dobrá, pretože tiež nevieš, ako ten dotyčný sa zachová, môže ťa nehať tak, lebo zistí, že aha, však ty si slabší a vlastne mi neublížiš nejako a môžem ťa maximálne tak využiť. Alebo ťa môže, pokiaľ vyhodnotí v danej situácii, že, lebo aj on môže mať strach samozrejme, vyhodnotí ako nebezpečného, tak môže ťa vlastne zlikvidovať aj keď sa tváriš neutrálne a myslíš si, že však budeš priateľský a nič sa ti nemôže stať. Takže žiadne z týchto spôsobov nie sú pre nás to najlepšie, pretože my nevieme dopredu, čo nakoniec spracuje. Môžeme utekať a tiež nebudeme mať dostatok síl, aj tak nás dobehne ten nepriateľ alebo ten lev, dobehne to menšie zviera. Alebo môžeme samozrejme prísť zo síly v boji a porazí nás nepriateľ, alebo môžeme samozrejme aj v tej pasívnej pozícii, čiže tam nevyhráš proste. To je stále pre to telo stres. A pokiaľ je ten dotyčný jedinec v strese, tak vlastne nefungujú žiadne orgány, nepracujú. Oni sa vlastne stiahnu všetku tú krv, čiže nefunguje pečeň, jedine čo funguje srdce a mozog, pretože to sú najdôležitejšie orgány nášho života, bez toho by sme naozaj zomreli. Pokiaľ by prestali fungovať čo je len na sekundu. Takže srdce to zase ide na maximum. A samozrejme tým sa opotrebováva a mozog taktiež vlastne sa opotrebováva tým strachom. Ale ako sa hovorí, v tele máme dva mozgy, jeden je v hlave, druhý je v žalúdku a v črevách vlastne, no v bruchu. Takže ten v bruchu, samozrejme ten sa vypína úplne. Pretože tam ide taktiež veľmi veľa energie z nášho tela na to, aby sme pretravili všetko, čo zjeme predtým, na to, aby sme to vylúčili, aby sme vyčistili naše telo od toxických látok, ktoré vznikajú pri tomto procese trávenia hlavne. A samozrejme aj v podstate áno, tam tie procesy, áno, to idú hlavne to trávenie, pretože trávenie pre nás je potrebné na to, aby sme získavali energiu z jedla, ktoré dostaneme. Bohužiaľ nevieme žiť z vzduchu, ako niektorí guru to robia, akože tie posty a že si myslia, že budú dýchať a budú iné veci robiť, modliť sa, meditovať a z toho žijú. Aj takí sú experti, čo to hovoria, ale bohužiaľ to je nereálne pre väčšinu ľudí a ja si osobne myslím, že pre nikoho to nie je reálne. Všetci musíme jesť, aby sme získavali energiu a z toho jedla a aby sa správne tá energia získavala, tak potrebujeme, aby naše trávenie fungovalo bezchybne. To je kľúčové a zásadné. A to trávenie, to opäť sa vlastne odvolám na pána doktora Honzáka, pána doktora Radkina Honzáka, psychiatra, ktorý taktiež veľmi dobre popisuje presne ten proces trávenia, ktorý sa deje v našom tráviacom trakte a tráviacej sústave a on presne hovorí o tom, že ten mikrobióm, ktorý máme v črevách, ovplyvňuje aj naše myslenie, našu hlavu. Čiže všetko, čo zjeme, vlastne ovplyvňuje naše myslenie. A
na to, aby sme správne fungovali, aby aj tá hlava fungovala, tak v prvom rade potrebujeme zdravé prostredie, aby sme mohli správne žiť a aby ten mikrobióm bol tam správny. Ale pre to dieťatko maličké je kľúčové, pokiaľ sa vyvíja v brúšku, je kľúčové, aby ten mikrobióm zdedilo zdravý, pretože to ovplyvňuje ďalší jeho vývoj a zdravie, pretože pokiaľ sa to nestane, tak vlastne vznikajú potom tie diagnózy, ako mala aj moja dcéra, ale aj maminky napríklad autistov a iných postihnutí veľmi dobre vedia, pretože oni tiež sú v tejto téme. Ak ma pozeráte, tak vás pozdravujem. Oni veľmi dobre vedia, aké dôležité je to, čo dieťatku, vlastne ten mikrobióm, ktorý tie deti v sebe majú. A sú rôzne štúdia, napríklad aj ako transplantácia zdravého mikrobiomu, to vyslovene sa dáva klystýrom od zdravého jedinca. Zatiaľ je to ešte len v plienkach, ale už sa to robí niekde. Neviem, či to je ešte úplne všetko povolené, ale už sú také experimenty minimálne na ľuďoch, kde sa robí transplantácia zdravého mikrobiomu, pretože to je kľúčové. Ale tu vám chcem vlastne povedať, prečo si ja myslím, to sú moje vlastne také závery, už za tie roky, čo som, lebo zase by som rozprávala strašne dlho, tak to chcem vlastne stopnúť o tejto. Ešte jednu vec vám dopoviem, aby som vlastne ukončila myšlienku. Čiže keď zažívame strach, tak sa vlastne vypína to trávenie a všetko, čo nám tam zostane, pokiaľ ten strach je samozrejme dlhodobý alebo permanentný, tak neviem, trošku mi uschýňa. Permanentný, čiže vlastne neustály, čo zažívame veľmi veľa ľudí. Tam už potom vznikajú, volá sa to psychológovia, to hovoria posttraumatický syndrom, a to už vlastne sú veci, ktoré môžu byť aj nezvratné. Hoci ja stále tvrdím, že nič nie je nemožné a všetko sa dá, ale proste sú veci, ktoré sú už patologické a tam, aj keď je možnosť nápravy, ale tá náprava je príliš náročná, príliš drahá a príliš veľa energie zožiera a nie každý na to má. Takže vlastne to trávenie. Keď to trávenie nefunguje dlhodobo, všetko to, čo do seba dávame, aj v tom strese, do seba kýdame, pretože mozog si pýta, pretože mozog riadia tie baktérie, ktoré sú vnútri. Mozog si pýta energiu na to, aby fungoval, aby vôbec zabezpečil všetky funkcie, aj to srdce, aj ten krvný obeh, aj všetky dôležité funkcie na to, aby sme prežili, aby sme boli zdraví. Takže mozog si pýta tú energiu a vlastne tie baktérie vnútri si to pýtajú vlastne, oni vydávajú signál, alebo ten mozog signál, oni stále komunikujú, neviem presne, ako to tam chodí, ale proste oni sú v neustálej komunikácii a pokiaľ sa mozgu nedostávajú živiny, tak mozog vysiela signál tým baktériám, aby vyrábali viacej energie, živín, vitamínov, všetko, čo potrebuje, mikroelementov, všetko, čo mozog potrebuje preto, aby vôbec fungoval. Preto ak vznikajú aj psychické vlastne nemoci, keď nefunguje črevo, nefunguje tam správne zásobovanie tej krvi a toho mozgu, tak vlastne vznikajú choroby mozgu. A to ja už som za tie roky, čo som dcéru dávala dokopy, keďže dcéra mala veľmi ťažkú epilepsiu a tam u nej samozrejme dochádzalo k výbojom a ten mozog skrátka skratoval
A po niekoľkých rokoch a po všetkých tých štúdiách som ja prišla na to, že tá epilepsia u nej vznikala pravdepodobne. Samozrejme áno, tá toxicita sa tam u nej hromadila, pretože mala veľmi vysoké dávky jednej aminokyseliny, ktorá vo vysokých dávkach je toxická hlavne pre mozog. Ale už keď aj mala, dajme tomu, hodnotu toho glycínu, tej aminokyseliny na nízkej úrovni, čo je vlastne trošku norma nad normu, kus, tak aj tak mala krče, mala výboje a napríklad EEG ukazovalo čisté EEG, že nemá epilepsiu, napriek tomu ona mala tie krče, ale to sú tie spazmy, ktoré majú asi detičky a veľakrát sa mi napríklad maminy ozývali, ktoré majú presne tieto stavy u malých detí a skúma sa, či má epilepsiu, či nemá, napríklad nevedia potvrdiť epilepsiu, napriek tomu oni majú tie krče raz za čas a stáva sa to vždy v období napríklad choroby, že to dieťatko má zvýšenú horúčku, nevyspaté, mrzuté a tam dochádza vlastne k týmto krčam, čo maminky bežne poznajú ako ako sa to povie, som zabudla. Krče, ktoré vznikajú pri veľmi vysokých horúčkach. To vzniká aj bežne u zdravého dieťaťa. Takže ja som zase po niekoľkých štúdiách rozsiahlých, čo som si sama pozerala, študovala rôzne v oblasti napríklad tej výživy a toho trávenia, tak som prišla na to, že veľmi dôležité je dostatok mať tých vitamínov a minerálov v tele, pretože aj ich nedostatok môže spôsobovať presne aj tieto krče u malých detí. A napríklad veľmi dôležitý vitamín je vitamíny skupiny B, to sú v podstate tie hlavné, a tie práve vytvárajú sa v hrubom čreve, hej? Čiže či v tenkom, v hrubom, kto si chce, môže si overiť, nebudem vám tu klamať, ale proste robia to čreva. Čiže asi v tenkom, nie. Hrubé už je vlastne vylučovací orgán, ale v tenkom čreve sa vlastne presne ten mikrobióm, pokiaľ je zdravý, tak on správne vytvára, pokiaľ má z čoho, samozrejme on potrebuje na to iné živiny, iné látky, mikroelementy a minerály, aby mal z čoho vytvárať všetky tieto vitamíny. No všetky nie, lebo niektoré vitamíny dostávame z potravy, ako napríklad vitamín C, ten telo netvorí. Ten si akurát vie ukladať, aj to nie vo veľkých dávkach, len tú potrebné množstvo, pretože zase vysoké množstvo je toxické pre naše telo, čiže to telo potom vylučuje, pokiaľ užijeme oveľa viacej vitamínu. A preto týmto chcem povedať, že nemusíme sa báť predávkovania, aj keď niekto hovorí, že vitamíny sú taktiež treba vedieť dávkovanie, ale treba vedieť aj to, že telo, pokiaľ je v strese, napríklad ako dieťatko má horúčku, alebo aj v tom strachu, že to telo potrebuje vynaložiť enormnú energiu, tak samozrejme, pokiaľ vynakladá enormnú energiu, tak ono potrebuje aj tú energiu dostať spätne taktiež v enormnom množstve. Že nestačí napríklad dostať do seba dávku vitamínu C, ktorá je bežná pre normálny stav, ale treba užiť tú dávku oveľa vyššiu. A my nevieme určiť, že akú dávku my potrebujeme. To telo nám vlastne vie povedať tak, že zjeme koľko a vidíme, ako sa cítime. Napríklad vitamín C, ja mám už odskúšané na vlastnej praxi, ja ho užívam v šťávach. Užívam ho vlastne vo veľmi veľkých dávkach, najmä keď trošku cítim nejaké choroby a taktiež to dávam aj deťom. Odšťavím mrkvu a tam vlastne nakýdam čistý prášok, kyselinu
ascorbovu, či ak sa volá, ten vitamín C, no to už viete. Každý si to vie pozrieť, teraz ma nenapadne v tejto sekunde. Som trošku hladná, takže mozog nefunguje. No, takže vlastne stále sa bavíme o tom čreve a o tom netrávení a čo to všetko spôsobuje pre naše telo. Čiže áno, keď nám nesprávne fungujú čreva, nemáme dostatok vitamínov, minerálov, mozog robí alarm, pozor, horor, sme v strese a chce sa toho stavu vyhnúť. Čiže vlastne ide na zásoby maximálne, ale pokiaľ už fakt tých zásob nie je to, tak potom už začína ako keby porucha, hej, aj počítač potrebujeme raz za čas vyčistiť, potrebujeme ho reštartovať a tak ďalej, čiže aj tá hlava taktiež potrebuje taký reštart, čiže a tie poruchy sa vlastne ukazujú tými chorobami. A to vám chcem povedať, že opäť sa vrátim k tým tehotným maminkám hlavne, pretože toto by som veľmi rada maminkám ozrejmila. Keďže dnes je problém vlastne aj otehotnieť, aj donosiť zdravé dieťa, aj porodiť. A je veľmi dôležité, to už vieme všetci, to hovoria všetci aj lekári, aj celá medicína, že pre tú tehotnú maminku naozaj tie dávky vitamínov nestačia a potrebuje si doplňať a potrebuje si, aby to babätko vlastne malo všetky tie potrebné vitamíny. Lenže predstavte si, že tá maminka je neustále v strese a stále sa obáva, pretože strach znamená stres, obáva sa o to, či to dieťatko bude zdravé. A tu nás reklamy na rôzne aj vitamíny, aj rôzne vyšetrenia od vymyslu sveta, už neviem naozaj na čo niekedy. Strašia, že nepôjdete a nebudete a čo bude, keď budete. A teraz, keď aj, nedaj Bože, vám tam nejaké zlé výsledky vyjdú, tak opäť znovu ten istý stres, ešte väčší a teraz... A to dieťatko sa v tom všetkom varí, ono v tom žije, v tom strese a vy môžete zjesť aj tony vitamínov navyše, vám to nič nebude platné, pretože keď nefungujú čreva, tie vitamíny sa vám nestrebú. To by ste museli sa do žily kvapkať tie vitamíny. Aj to nie všetky sa vstrebú takýmto spôsobom, pretože musia byť rozštepené a tak spracované, aby mali tú schopnosť sa vstrebať do buniek a niekedy aj krv nie je dobrá, keď je človek v strese, je hustejšia, nevie prenášať, je ako mám povedať, zašpinená, strašne veľa odpadu v tej krvi, pretože krv je vlastne nielen nosič živín, ale ona je aj vynášač tých odpadových látok z tela, takže môže byť naozaj taká zašpinená tá krv, že proste nebude mať schopnosť donášať tie živiny. A to som videla u mojej dcery, keď jej jedna pani robila rozbor krvi vlastne pod mikroskopom. To sa robilo, že kvapka krvi, tam už nepamätám si presne, aká to bola terapia, ale lebo my sme pochodili na strašne veľa terapií rôznych, aj lekárskych, aj nelekárskych, aj všelijakých alternatívnych. Takže jej robili kvapku krvi a zistili z tej kvapky krvi, že v tej krvi mala strašne veľa jednej látky, ktorá bola vlastne odpadová látka. No, teraz si nespomínam na jej názov, ale áno, bola to aj kyselina močová, samozrejme, a to je vlastne kyselina. Hej. Čiže v kyseline nebude žiť nič dobre, pretože to je kyselina. A vlastne tá kyselina spôsobovala aj to, no v krvi sa vlastne objavila, hej, z krvi sa zistilo teda, že má veľa v tele, ale kyselina močová sa hromadí v tele, hlavne v svaloch. A ona sa hromadí v tých svaloch z toho titulu, že sa trávi bielkovina.
to je vlastne proces trávenia bielkoviny a pri nej sa vylučuje veľmi veľké množstva kyseliny močovej. Čiže keď človek je v strese, opäť sa vrátime k tomu behu a k tomu úteku a k tomu boju. Človek, keď potrebuje používať svaly, keď ten adrenalín ho donúti, aby vlastne zmobilizoval tú svalovú hmotu, aby vynakladal tú energiu, čiže ono začne tráviť bielkovinu aj na to, aby vôbec získalo energiu pre vývoj a pre život toho mozgu a srdce je taktiež vlastne sval. Čiže preto sa vlastne ničí srdce, keď je človek dlhodobo v strese, lebo vlastne ten sval sa ničí tým adrenalínom a vlastne ako vedľajší produkt vzniká kyselina močová. A tá kyselina močová je vlastne toxická pre naše telo taktiež, pokiaľ je vo vysokých dávkach. A potom sa tam pri vlastne štepení tej svalovej hmoty, tých bielkovín, vzniká jedna látka, o ktorej si neviem teraz spomenúť názov, ktorá vlastne sa musí vyplaviť z toho tela tou krvou. Hej? Čiže v podstate to je vedľajší produkt a ide to všetko cez pečeň, cez obličky a teraz si zoberte, že vy ste stále v strese, stále máte veľa adrenalínu v sebe, veľa stresu, používate tie svaly v kuse, tie bielkoviny, keď do seba dostávate, ale opäť to telo ich nemusí vstrebať. Preto mi dcera tak strašne aj chudla, ona proste ako neskutočne, ona tým, že mala problém neustále s tým trávením, proste ja som s tým trávením u nej žila 5,5 roka. Samozrejme, prvý rok som nevedela o tom nič, pretože naozaj vám to nikto poprvé nevysvetlí. Lekári sa obmedzujú, poprvé nemajú na to čas, po druhé sa obmedzujú len nejakými ich odbornými názvami, povedia vám tam 2 vety, že vám tam nefunguje neviem čo, toto a hentoto, ale vám to nevysvetlí na takomto presne princípe, ako vám to teraz vysvetľujem ja, na čo som všetko prišla ja. Za všetky tie roky a všetky tie pokusy a možnosti a počúvania rôzne a čítania kníh. Prečítala som niekoľko kníh o trávení, aj o vitamínoch, o tom, najmä o vitamíne C, ale aj o ostatné vitamíny taktiež. Takže môžem vám odporučiť jednu knihu, ak by ste chceli. Volá sa Syndrom trávenia od pani doktorka, tuším sa volá Natália, alebo Nataša. Napíšem vám to asi do komentára, lebo teraz si tiež nespomeniem jej priezvisko. A taktiež ešte jednu knihu vám môžem odporučiť. Môj mučný mozog sa volá. Tam je vlastne hlavne o tom, autora nepoznám, neviem, nepamätám si, ale tam ide o to hlavne, že aj to jedlo, ktoré pokiaľ sa nesprávne strávi, najmä tam v tom mučný mozog, tam sa jedná hlavne o lepok, pokiaľ sa nesprávne strávi, že čo nám spôsobuje. Takže to si môžete prečítať. No a teraz si predstavte, že to telo úplne vypne aj tú pečeň, čiže nefunguje to čistenie, ako má. Čiže to telo v tom tele sa hromadia toxíny, všetky tieto odpadové látky, ktoré v malom množstve nám vlastne nejako neškodia, alebo respektíve málo. Ale pokiaľ sa začnú hromadiť do veľmi vysokých dávok, tak už pre naše telo sú naozaj toxické. A tá kyselina v podstate to rozožiera, preto aj tie choroby, ako sú artritída, ako ničia sa kĺby, hej, v takýchto stavoch. Samozrejme, tam nielen spôsobuje len táto kyselina, tieto odpadové látky, ale zároveň aj to, že to telo nedostáva živiny a tým pádom sa nemá ako regenerovať, pretože opäť sa odvolám na jednu pani, volá sa, ona je zdravotná sestra, bývala, ale venuje sa zdravému životnému štýlu a vlastne roky vzdeláva ľudí v oblasti zdravia. Ona je Austrálčanka a taktiež ju môžete nájsť na YouTube. Jej videá je v angličtine samozrejme, ale
Ja som niektoré videá videla v češtine a niekedy som si dávala preklad robiť titulok, či vlastne dávala som si titulky na YouTube. Boli síce také kadejaké, ale dalo sa z toho vydedukovať zmysel. Pokiaľ už sa vyznáte v tej téme, tak vám už to je jednoduchšie. Ale učím sa aj angličtinu samozrejme, takže dúfam, že raz budem ju počúvať priamo v jej reči. Takže ona tiež vlastne rozpráva veľmi veľa na tému aj trávenia, aj zásobovania. Čiže ona hovorí presne o tom, ako naše telo vie regenerovať a vlastne každá bunka nášho tela má určitú dobu regenerácie, že vraj sa najrýchlejšie sa regeneruje to črevo, že tam doba regenerácie, že odumrie jedna bunka a druhá sa narodí do 4 dní. Čiže naše telo sa za rok obnoví kompletne, všetky bunky by sa mali obnoviť. Ale pokiaľ to telo na to, aby sa obnovili tie bunky, tak samozrejme tie bunky potrebujú mať energiu, potrebujú živiny, potrebujú mikroelementy hlavne, minerály. Lebo to sú vlastne stavebné látky aj našej DNA samotnej. Čiže tam a vtedy vlastne vznikajú tie poruchy DNA, čo ja ako som tým, že dcéra mala vlastne genetickú poruchu, diagnózu, ktorá bola spôsobená ako genetikou, tak, alebo teda, že zdedila od nás nejaké geny zlé s mužom. A to vlastne, tak ja som aj túto tému genetiky študovala a otvárala. Preto toto všetko mi je veľmi známe a veľmi ma to zaujímalo. Takže vlastne to trávenie s tým všetkým súvisí. Čiže preto hovorím, ten strach ovplyvňuje veľmi náš život, pretože pokiaľ sme v permanentnom strachu, tak naše telo sa neobnovuje. A aj keď človek sa narodí pôvodne zdravý, aj vyrastie zdravý, vyvíja sa všetko, ale potom príde do obdobia, kedy je permanentne v strachu. Ja som to pochopila takým štýlom, že napríklad, keď ti lekár povie nejakú veľmi zlú diagnózu, tak, a to hovoria aj tí guru, a ja som to videla aj na dcere, pretože nám prorokovali vlastne len 2 roky života maximálne a aj to tak vyzeralo prvý rok, že v podstate každú chvíľku mi išla zomrieť. A ten strach u mňa bol enormný a strašne som sa bála ešte viacej ako v tom tehotenstve. A to ti vlastne zviazuje ruky. Nevieš, čo máš ďalej robiť. Ja som ten typ človeka, ktorý bojuje. Hej, u mňa vlastne ten stav utekať alebo bojovať, ja neviem zamrieť. U mňa to neexistuje. A keďže som nemala ako utiec od dcery, lebo však čo spravíte? Ani ju nikde nedáte, čo necháte v nemocnici, alebo ako čo, hej, že proste dobre, tak ani vzdať sa rodičovského práva neviete, hej, proste zákon to neumožní a lekári vám ju nejako zastabilizujú, to dieťa, a potom vám ho dajú domov, hej, že proste už bude, čo bude. Takže my sme s týmto išli domov, že vlastne s tým očakávaním, že mi každú chvíľku zomrie, a to bolo proste neskutočné pre mňa. Takže a ja som, u mňa ten strach a ten stres vlastne vyvolal opačnú reakciu, alebo teda reakciu, že bojuj, hej, že dobre, OK, tamto moje ego spracovalo samozrejme, že som sa nechcela vzdať, že som si myslela, že však ako čo, ale zároveň som ani nemohla, pretože, ako sa hovorí, moje vnútro ma nútilo, aby som proste bojovala. Pretože keby som sa vzdala, to znamená smrť. A smrť som nemohla dopustiť v tom čase. Nevedela som ju prijať. A neviem prečo, tak vlastne viem prečo, lebo vlastne mala som predtým 3 nevydarené tehotenstvá a strašne som chcela mať aj dievčatko, a tu zrazu čakáme dievčatko, všetko super, prvého máme syna
A teraz už aj keď po tých 3 pokusoch konečne som to dieťatko donosila, porodila, dívam sa na krásne, zdravé, vyzerá byť dieťa, lebo však miminka všetky ležia, ona bola naozaj nádherná. A zrazu vám niekto povie, že to dieťa má zomrieť. To je proste nemožné prijať takúto nejakú vec. A poviem vám tak, trvalo mi to 3 roky, kým som sa zmierila s tým, že naozaj jediná možnosť pre dceru je smrť. A vtedy sa mi paradoxne uľavilo. Stále som robila všetko preto, aby to dieťa bolo v pohode. Už ani nešlo mi tak ten život jej, ale som si povedala, že však užijeme si každý deň, ktorý tu je. A žila som zo dňa na deň. Ja som neplánovala, čo bude zajtra, pozajtra, o týždeň, o mesiac. Ja som žila dnešným dňom. Že teraz jej treba dať jesť, teraz jej treba urobiť masáž, aby spinkala, teraz jej treba urobiť klizmu, pretože kakať to bol najväčší problém náš. A potom, aby sme si trošku pospali, pretože spánok u nás za 3 roky nebol takmer žiadny. A potom už som prišla na to, vďaka všetkým tým mojim štúdiám, že čo mám robiť, aby to dieťa malo aký taký znesiteľný život. O zdraví úplnom tu nebola reč. Ale minimálne, aby netrpela. A to vlastne robili aj lekári, ale oni to robia takými spôsobmi, ktoré ja osobne si myslím, že sú viacej škodlivé ako prospešné. Pretože, ako mi povedali aj lekári, že oni tiež nevedia, čo to dieťa všetko vníma pod tými liekmi. Aj keď to majú odskúšané na dospelých ľuďoch, ale ktorým teda vedia aj povedať, ale pokiaľ ten človek žije bez emócií a nevie vyjadriť emócie, pretože tie lieky to sú také vlastne opiaty, ktoré ťa na nejaký čas opijú, aby si nevnímal, necítil, nemyslel. A to je ich vlastne funkcia. Hej. To je taká pomoc a kvázi liečba. A možno u zdravého človeka, ktorý žil, ja neviem, treba 20 rokov, nejaký zdravý život, a potom prišlo k nejakej diagnóze psychickej, ako spomínal pán doktor Honzák, že ono to môže byť spôsobené presne tým nejakou situáciou, nejakou traumou, ktorú ten človek zažil, alebo ju prežíval dlhší čas, kedy vlastne mu nefungovali tie čreva, nefungovalo to trávenie správne a to sa vlastne ukázalo ako tá diagnóza. Hej. Čiže tam je predpoklad, že ten zdravý mikrobióm u toho človeka je. Hej. Čiže, alebo teda aspoň tá genetika, tá vlastne to všetko upravuje aj ten mozog. Čiže keď sa opäť dostane do situácie, kedy je v stabilnom stave, kedy nezažíva ten stres, kedy je v bezpečí, kedy dostáva všetky tie potrebné vitamíny, živiny, tak tiež áno, ono to trvá samozrejme, že určitý čas. A v tom čase možno tie lieky fungujú, pretože toho človeka zbavujú tej situácii, ktorú ono prežívalo v tom čase, keď zažívalo ten stres. Hej? Keď nemyslíš na nejakú ťažkú situáciu, tak to telo vlastne je uvoľnené a vtedy to trávenie funguje a vtedy sa to môže po nejakom čase postupne narovnať a ten človek sa vylieči. Ale to funguje u zdravých ľudí, aj to není úplná istota, že sa to stane, pretože tie lieky oni majú ako funkciu pomoci a liečby, tak tiež majú funkciu a veľmi, veľmi veľkú aj vedľajších účinkov a tie vlastne taktiež spôsobujú patologické stavy. Čiže to je vlastne začarovaný kruh, pretože ako vieme, všetky opiaty sa nemôžu užívať dlhodobo, pretože človek je na nich závislý a potom pokiaľ sa začína z nich opäť schádzať, tak opäť to telo žije v strese už z
z tej abstinencie, hej, že proste sa mu nedostáva. To som tiež zažila u dcery, pretože dcera mala na začiatku strašne veľa liekov, furt len pridávali, pretože stále mala tie krče, stále nevedelo sa, že prečo. Tak lekári, aby jej pomohli, aby sa netrápila, tak vlastne len navyšovali tie lieky, ale tie lieky nefungovali aj tak. Ale telo si zvykalo vždycky na tú dávku, ktorú jej dali a už muselo a pýtalo si potom, a už nefungovali tie lieky, hej, tam si pýtalo už buď inakšie lieky, alebo čiže to sa vlastne tak suplovalo, hej, jedné lieky sa vysadili, druhé sa nasadili a to telo vlastne tými druhými liekmi si potlačilo tú stresovú situáciu z absťaku z toho druhého lieku, alebo ja to tak vnímam, proste my sme zliezali z tých liekov snáď pol roka, ona ich užívala komplet všetky niečo, asi 9 mesiacov. Potom ešte ďalšie doužívavala už asi rok a pol, vlastne posledné, lebo museli sme vysádzať postupne. Najprv jeden liek, mesiac, dva, kým sme znižovali dávky, aby ten absťak nebol taký strašný, ale ja som videla, keď som jej napríklad znížila dávku, tak som videla proste, v akom strese to dieťa sa nachádza. Potom telo si zvyklo, opäť 3 dní to trvalo, o 3 dní som jej opäť znížila dávku, ale ako mi povedala, som išla opäť pomalšie, pretože lekárka mi povedala určitú dávku, že ktorú mám dávať dole. A ja som išla ešte pomalšie. Ja som dala štvrtinovú tú dávku nižšie. A nie, že každý druhý deň, ale ja neviem, ob týždeň sme to znižovali. Hej? Čiže ja som úplne videla, že kedy už je to bezpečné, kedy už ona už je ako tak v poriadku, tak vtedy som jej vlastne opäť znížila dávku, ale opäť len o tú štvrtinku. Hej? Čiže takýmto spôsobom sme z jedného lieku zliezali 3 mesiace. Ono boli tie lieky niektoré aj ľahšie, ale jeden konkrétny bol úplne katastrofa. A to, ako som sa dozvedela, užívajú napríklad ľudia vo veľkom na spanie. Teraz ju zakázali, neviem. Ten liek sa volal Rivotril, ale sú aj iné lieky na báze tej látky, ktorú on mal, tiež si nepamätám už teraz presne. Ale napríklad aj sú to áno, látky diazepamového typu a tie sa dávajú deťom, pokiaľ majú napríklad aj zdravé dieťa, že má napríklad horúčky a že mu nič nezabera, ale naozaj sa to môže užiť len jedenkrát alebo ja neviem, 1 týždeň a potom treba proste vysadiť, lebo to sú strašne návykové lieky. Ale ja som potom, s ktorou sme zišli z tých liekov a ja som videla, že tie lieky jej spôsobovali väčšie problémy ako samotná diagnóza. A v podstate neviem teraz už ako povedať presne, že čo by bolo, keby ona tie lieky vôbec neužívala. Pretože poznám prípady aj detičiek, ktoré mali rovnakú diagnózu ako naša dcéra, ale oni mali ľahšiu formu, lebo ako tá diagnóza naša, vlastne ona má vlastne 3 formy. Naša dcéra mala vlastne tú najťažšiu formu a sú aj ľahšie formy, kedy vlastne to dieťatko sa prvé mesiace aj roky vyvíja kvázi normálne, až na nejaké malé odchýlky. A poznám aj také prípady, kedy tie deti proste do 2 rokov sa javili ako zdravé, až potom niektoré aj dokonca aj do 6 rokov, až potom im prišli na tú diagnózu. Čiže ono to sú rôzne stavy, takže ťažko povedať. Áno, dcéra vlastne po narodení padla do komy, čiže keby ju tedy nezachránili, tak by bola zomrela, čo by bolo asi v jej prípade to najlepšie, aj keď ja by som to asi neprijala a ťažko povedať, čo by som urobila potom, keby sa to stalo vtedy hneď po narodení. Ale zrejme by som bola v takom šoku a strese, že opäť by ten strach u mňa pokračoval a možno by to vyústilo aj do mojej diagnózy nejakej. Nemožno, teraz som si istá 100%, že áno. Čiže v podstate tá dcéra zachránila mňa a zároveň jej život mal zmysel v tom, že umožnila mi toto všetko sa naučiť a možno aj toto poslanie, že
že môžem vám ďalším odovzdávať všetky tieto moje skúsenosti. Pretože mne napríklad veľmi pomohlo, keď sa dcera narodila, jedna maminka, ktorá mala synčeka s našou diagnózou, tak ona ako zháňala peniaze na jeho liečbu, na rehabilitácie a na rôzne iné doplnky, výživy a podobne, lebo to sú strašné peniaze, na to idú. Tak ona urobila rozhovor do jedného denníka a ten denník koluje po internete ešte aj dneska. Viete si ho nájsť, ten článok. A ja, keď som len zadala diagnózu, tak mi ju našlo. A vlastne ja som ju našla na Slovensku ako jedinú v tej dobe maminku s dieťaťom s tou diagnózou, pretože to sú veľmi raritné diagnózy. A ona mi strašne pomohla vtedy na začiatku, takže ja budem rada, ak tieto moje videá, tým, že ich zverejním, taktiež poslúžia možno ďalším ľuďom, ďalším maminkám aj oteckom, ktorým sa im stane presne to, čo nám sa stalo, alebo aj maminkám, ktoré ešte len čakajú tie detičky alebo sa chystajú na detičky a boja sa, aby to dieťatko sa nenarodilo postihnuté, aby vedeli, čo majú robiť. A toto má veľmi veľa rozprávania, to neurobím za jedno video, to budem mať takú sériu tých videí a postupne vám budem odkrývať rôzne detaily toho všetkého. Už teraz musím končiť, ale na budúce vám porozprávam opäť niečo zaujímavé na túto tému, na tému strachu a zároveň aj na tému pre maminky hlavne téma zdravých detí, aby sme mali zdravé deti. Ale na to, aby sme mali zdravé deti, musíme byť v prvom rade zdravé my, maminky. A preto sa nesmieme báť, alebo respektíve musíme si dávať pozor a vedieť, čo všetko nám spôsobuje tie stavy a zaujímať sa o to. Nielen dôverovať dnešnej medicíne, pretože dnešná medicína bohužiaľ je, aj keď je veľmi rozvinutá, ale ako napríklad ten pán doktor Radkin Honzák, toho naozaj obdivujem, ale a ešte aj iné lekári, ktorým sme mali možnosť navštíviť, pokiaľ dcera žila, profesori ale ono to tých lekárov, ktorí naozaj aj chcú, aj hlavne, aby mali čas na to, lebo tých otázok je strašne veľa a pokiaľ človek trošku sa nerozumie do tej problematiky, tak ani nevie, čo sa má opýtať toho lekára. Ako ja som mala jedného lekára, naozaj veľmi, veľmi mi pomohol už len tým, že vždy si našiel na mňa čas a vždy si ma vypočul a on mi na rovinu povedal, že pozrite sa, pani Kunová, ja nie som pán Boh, ja vám to dieťa nevyliečím, ale minimálne urobím všetko, aby to dieťa sa malo lepšie, aspoň trošku. A keď som potrebovala pochopiť celú situáciu, tedy na začiatku, keď som ešte nevedela vlastne nič, tak on mi povedal, že dobre, tak vy si píšte otázky, čo vás napadne v priebehu dňa a ja keď prídem ku vám, tak vy mi ich položíte a ja vám budem sa snažiť odpovedať, aby ste porozumeli tomu všetkému čo najlepšie. Aj keď to sa nedá, lebo ako tých otázok naozaj milióny a ja som na nich dostala odpoveď iba vďaka všetkým tým rokom, čo som vlastne sama sa vzdelávala, všetky tie knihy, všetky tie prednášky, videá na viacej tém v medicíne a celkovo v našom, čo sa týka zdravia. Či už sú to aj psychológia, aj fyziológia, aj
výživová disciplína, aj proste aj duchovná. Taktiež tá duchovná mi v podstate tá mi otvorila oči, pretože tam je kľúč ku všetkému a to vám tiež porozprávam niekedy, pretože tá duchovná sféra a tá energetika, by som povedala, že to je kľúčové. A na tomto budem asi končiť dneska. Takže opäť na budúce. Majte sa krásne a lajkajte, odoberajte a zdieľajte. Budem vám veľmi vďačná. Ďakujem za váš čas a za vašu pozornosť.